Myslím si, že pre všetkých je detstvo je to najkrajšie, čiže tie 60. roky to boli tie najkrajšie roky vlastne pre mňa. A narastla som v Bratislave, vo Vinohradov sme tomu hovorili, na vtedy Sabovej ulici, ktorá sa volá Blumentalská, pri Pivovare za Štajnerkou v 5. poschodí. A ja som bola veľmi šťastná, bola som jedinátko, starali sa o mňa i rodičia, i starí rodičia, bývali sme v trojizbovom byte, čo bol vtedy dosť veľký luxus. Mala som celú izbu sama pre seba. Hrali sme sa vonku pred pivovarom, hrali sme sa na guli, cvičili sme na prašiaku. Na prašiaku, presne tak. Na prašiaku sme cvičili. A ja som sa tam vlastne učila to, čo som potom mohla použiť. V gymnastike som chodila 2 až 3 krát do týždňa na gymnastiku, to bolo veľmi fajn. Mala som najlepšiu priateľku, bývala o 2 vchody ďalej. A s ňou a s jej malou sestrou sme sa hrali. Možno nejaké knižky alebo obľúbené filmy, ktoré ste vtedy chodili pozerať do kina? Ja som čítala všetko, čo som sa mohla toho zmocniť. Veľmi rada som čítala, ale jedna z prvých mojich knižok a jeden z prvých filmov, ak nie vôbec prvý, to je Vinetu od Karla Maya, to som milovala. A všetky, aj potom Poklad na Striebornom jazere a všetky tie ďalšie. Pokiaľ to nezabudnem. Boli tam aj slovenské knihy, ale na to sa dosť zaujímavé, už sa nepamätám, že ako sa presne volali. Všelijaké rozprávky, jedna kniha Princezná rozprávka. A rozprávky z Podslnečníka, to sme dostali, keď sme sa stali pionierkami, alebo ako sa to volalo to predtým? Iskričky. Iskričky, presne. Ako iskričky. Ako iskrička som dostala tú knihu, čo mám dodnes, tak aj to sa mi veľmi ľúbilo. Ja som veľmi, veľmi veľa čítala. A pamätáte sa, to boli časy, keď tá organizácia mládeže bola dosť podriadená tomu ideologickému tlaku a tak aj pionierská organizácia bola taká. Pamätáte sa, ako ste si prvý raz zaviazali pionierskú šatku? Nezaviazala som si to sama, to bola moja stará mama, hovorila som o mama, mi to zaviazala. Bolo to OK, ale nemôžem povedať, to by som klamala, keby som povedala, že to bol nejaký zážitok, ktorý dodnes nemôžem zabudnúť. Pamätám sa na tú knižku, tešila som sa, lebo každá ďalšia kniha ma potešila. A vy ste vlastne v 68. v lete alebo pred letom ukončili 4. triedu. A prišli prázdniny, odišli ste kamsi na dovolenku. A ako ste to leto 68. strávili ešte pred augustom? Najprv sme boli v Juhoslávie, čo bolo ako to bola veľká udalosť, lebo do tej Juhoslávie som sa ja vtedy dvakrát v mojom detskom živote dostala a to na to museli rodičia dlho čakať. A ja som samozrejme na to dlho čakala, tam som videla prvý raz more, to bolo strašne fajn. Potom, po tej Juhoslávie sme ešte boli na Harmoške, v Harmónie, tam sme mali chatu, nie že my, ale doprastav, podnik, pre ktorý
môj otec pracoval, tam mal takú chatu a tu, tam sme často v lete, keď boli dlhé prázdniny, cez prázdniny, tam sme často chodievali. A bolo to nádherné leto, veľmi dlhé leto si pamätám. Pamätám sa, že sme sa stále šplhali po tej veľkej divokej čerešne, čo tam už nestojí, čo už dávno nie. Bola to veľká sranda, lebo mne to zakázali rodičia, lebo tí tam väčšinou neboli, ale starí rodičia zakázali, lebo to je nebezpečné, tam by ma mohol nejaký chalaň kopnúť a spadnem z toho stromu. Tak sme postavili stráž a keď som bola tako na tom strome, tá stráž zďaleka kričala: "Stará, ide!" Keď sa o mňa blížila, tak sa čím rýchlejšie dostala dole z tej čerešni. A to bolo nádherné leto. A potom tak menej nádherne skončilo. Prišiel august. Prišiel 20. august, bolo ešte všetko v poriadku, to bol utorok. Viem to, lebo sme na druhý deň chceli sme ísť do cirkusu. Veľmi som sa na to tešila, to som naozaj milovala, cirkus. Aj cukrovú vatu, aj všetky tie zvieratá. No. V každom prípade, keď som sa v stredu ráno zobudila, tak mi vysvetlili, že teda z cirkusu nič nebude. Že teda cez noc prišli Rusi a že obsadili celý kraj. Tak a tým vlastne zmenili aj celý môj život, ale to som vtedy ešte nevedela. Vtedy som sa proste hnevala, že s cirkusom nič nebude. Som bola veľmi sklamaná a som bol to hnev, ktorý voči tým Rusom. Som bola nahnevaná na tých Rusov, že mne osobne to urobili. Vyšli ste aj na ulicu? Mama so mňou išla čím viac von, to mi aj neskôr nieraz potvrdila, aby som videla teda, že čo sa tam deje. A tam som videla tanky, tam som videla tanky s delami, mierené na mňa, na deti, na ženy. Báť som sa nebála, ale bolo to také veľmi zvláštne, také nenormálne proste. A čo bolo veľmi zaujímavé a čo dodnes nezabudnem, že na vlastne každý centimeter v tom centre toho Bratislavy, každý múr, všetko bolo popísané, polepené. Dubček, Svoboda, to je naša sloboda. To bolo počuť, ale čítať vo všetkých variáciách. A Rusi, choďte, spraťte sa, choďte späť, nikto vás nevolal. To bolo také veľmi dojímajúce vlastne. Ale ako vtedy ešte nie celkom 10-ročná, som ešte nechápala celkom, že celý ten impact, čo to bude mať na môj život. Tým 21. sa začali veľmi hektické dni, nielen v Bratislave, ale aj v iných mestách, v celom Československu. Tú hektiku tých dní si trošku pamätáte? V čom sa to ako si v pamäti uchováva? Tá hektika, to bolo také, je to ťažko, pamätám si to, je to ťažko popísať a ešte ťažšie mi to padne popísať to po slovensky, že som už predsa 50 rokov mimo kraja, alebo mojej krajiny, ale to bolo také, ako keby všetci ľudia spolu, vlastne všetci Slováci, aj niektorí Češi, lebo ako môj otec bol Čech a tiež k ním patril. Všetci ľudia
spolu držali, alebo boli proste spojení proti tým Rusom. Ja som si to tak skrátila, Rusi neboli to, všetko väčšinou neboli Rusi, alebo nie, iba Rusi, ale pre nás to bol ako ten pocit, že to sú nepriatelia a ten celý národ, československý národ, drží sa spolu a chce ich nejak, nechce ich, lebo znemožňujú deťom ísť do cirkusu. V tých niekoľkých dňoch po okupácii bol obrovský dopyt po novinách, ľudia sa zhromažďovali na námestiach a podobne. To vieme z fotografií. Ano. Niektorí vyliezli na tanky a rozprávali sa s tými vojakmi. Niečo také si pamätáte? Nepamätám sa si diskusie, ako poznám hlavne tie fotky z Prahy, ale nepamätám si, že by som také dačo bola videla v Bratislave. Čo som zažila, čo sa mi zdalo byť zvláštne, ja som chodievala vtedy už dávno sama do školy a vtedy ma mama oprevadila do školy. Ten prvý deň, čo som išla do 5. triedy, to bolo dňa 2. septembra, pondelok, 2. september. A to bolo veľmi zvláštne, ako na tej normálnej ceste, to bolo 600 metrov od tá škola, od ťa, kde sme bývali. A po tých 600 metrov tam bol samý tank a tí mierili na mňa s tými delami. To bolo proste zvláštne. Veľmi, veľmi, veľmi zvláštne. Ale že by som také dačo bola zažila, že takto bol diskutoval s Rusmi, na to sa nepamätám. Takže 2. september, vlastne prvý školský deň v roku 1968, sa začal takouto prechádzkou v militári zóne. A ako vyzeral 3. september? Tak 3. september to bol potom tak ten môj rozhodujúci deň, vlastne čo sa celý môj život rozhodol alebo zmenil. Lebo večer 2. septembra ešte som sa chcela s kamoškou z Ľubkou ísť hrať. Boli sme vonku a pýtala sa ma, však sa uvidíme zajtra. Ja som, áno, však sa uvidíme zajtra. Potom mama hovorila, nie, zajtra nie, lebo zajtra ideme do Prahy. Dobre, tak pôjdeme do Prahy. To sa mi veľmi nechcelo ísť do Prahy. Sa pýtala prečo, rodičia mi vysvetlili, že vraj je tam istejšie, to sa mi nezdalo, ale som no dobre, keď pôjdeme do Prahy, tak ideme do Prahy. Otec bol Čech, tak však mali iste nejaký dôvod, som si vtedy myslela. Tak som si pobalila na tie 2 týždne Prahy, ako mi kázali. A sadli sme do auta, do našej škodovky. MBčky, 1000 MB, 1000 malých bolestí, sme ju volali. A zrazu za štvrť hodiny, alebo ani nie, vidím tabulku Österreichische Republik, alebo také dačo. Vtedy som nehovorila po nemecky. A jasné, že sa blízila rakúska hranica. Že sa blížili rakúske hranice. Ja som sa pýtala rodiča, však nejdeme do Prahy? Áno, ale ideme cez Rakúsko. Aj to je teoreticky možné, hoci keď si to človek rozmyslí v tej situácii, tak dosť exotické, ale si no tak aspoň to, tak sa dostanem do zahraničia, tak pôjdeme do tej Prahy. Tak sme prekročili hranicu, alebo prejazdili a na druhej strane mi teda vysvetlili, mi rodičia vysvetlili, že teda do žiadnej Prahy nepôjdeme. A že sa teda už ja domov nikdy nevrátim. To mi potom trvalo to pochopiť a akceptovať. A veľmi dlho mi to trvalo. Prvá štácia teda bola vo Viedni, tam ste sa zrejme zdržali, kým sa rodičia rozhliadli, čo
a ako vlastne za železnou oponou budú robiť. Pomohli vám rakúski susedia, alebo bolo to vôbec dopredu dohodnuté, alebo ako to vyzerá? Dopredu, podľa toho, čo viem, nebolo nič dohodnuté. Mali sme jedného známeho vo Viedni, ale bývať sme nakoniec bývali u nejakého profesora, ktorý, mama bola lekárka, on hovoril, že vezme k sebe rodinu, ale pod podmienkou, že tam bude aspoň jeden lekár, čiže sme sa tam dostali. Ten profesor, ten mal veľmi zaujímavý byt, tak som bola úplne nadšená, mal samé voňavky, už len to, ako jeden pán s voňavkami v kúpeľni a mal farebné kachličky, toto také, čo som vtedy nepoznala, ale vo Viedne to už teda očividne bolo, už aj v 68. roku. A tam si rodičia išli, si obzreli, cieľ, si pozreli, že kam vôbec pôjdeme ďalej, lebo to bolo jasné, že u toho profesora nemôžeme ostať príliš dlho, tak sme hľadali, sme chodili po ambasádach, sme rozmýšľali, alebo nie, čože sme, rodičia rozmýšľali, ja som bola taký prívesok, taký psík, chodila som s nimi. Rozmýšľali sme, pôjdeme do Ameriky, pôjdeme do Austrálie, pôjdeme do Kanady. Amerika, Amerika by sa bola všetkým vlastne veľmi ľúbila, lenže do Ameriky bolo treba, myslím, rok čakať na vízum a to nebolo realistické. Austrália by bola výborná, mama bola lekárka, potrebovali lekárov, myslím, ak sa dobre pamätám, je dokonca helikoptéru chceli dať, keby len prišla. Ale zase v Austrálii je môj otec si myslel, že poprvé nechceli inžinierov, on bol inžinierom, a po druhé si myslel, že je tam príliš veľa hadov a on sa bál hadov, tak do Austrálie ho nedostanú. Tak Austrália padla, Kanada, to by sa bolo otcovi veľmi ľúbilo, tam potrebovali inžinierov, lekárov, myslím, že nie natoľko, hlavne mama si myslela, že tam je príliš zima, ona mala radšej teplé počasie, tak ani Kanada nakoniec nevyšla. Jediné, nakoniec sa vykryštalizovalo to Švajčiarsko. Ja som nevedela presne, že kde to je, tak som sa spýtala rodičov, že cez ktoré kraje musíme ísť, aby sme sa dostali do toho Švajčiarska. A oni mali cez Innsbruck. A tak natoľko som už geograficky bola dosť informovaná, že to je hneď vedľa. Však to mi nemôžete urobiť, keď už nepôjdem nikdy viac z nohou, tak chcem aspoň dačo zažiť a chcem ísť aspoň do Ameriky, alebo do Austrálie, alebo do Enkham, ale iste nie cez Innsbruck. Ale to nebolo rozhodujúce nakoniec. Keď ste sa rozhodli, že alebo rodičia sa rozhodli, že pôjdete navždy preč, bolo to v podstate, znamenalo to aj rozdelenie rodiny, ktorá dovtedy žila spolu. Starí rodičia a dieťa. Tak odišli rodičia s dieťaťom. A k starým rodičom ste mali, predpokladám, pomerne pevný vzťah, keďže ste s nimi bývali a aj o mamu ste spomínali. Ako ste to cítili, že starí rodičia ostávajú v Bratislave? To mi hneď zo začiatku mi bolo vysvetlené, že teda prídu za nami, že prídu rýchlo za nami. To bolo tak ako, že Bratislavu viac už neuvidím, kamošky už viac neuvidím, moju školu už viac neuvidím, ale starých rodičov tých teda zase uvidím. A fakt prišli, my sme začiatkom septembra sme odišli, my a oni prišli niekedy v novembri, o dva mesiace tak nejak, prišli za nami do Švajčiarska, vtedy už do Bernu.
tak to nebolo také, také tragické, ale asi horšie to bolo s tými detskými kamarátstvami, ktoré sú veľmi dôležité. To bol veľký šok a vlastne som si tú moju najlepšiu priateľku z detstva, s toho sme si písali najprv týždenne, 6 rokov, 7 rokov som jej posielala všelijaké nálepky alebo také veci, čo sa dajú do listu dať, čo na západe už boli a v Československu vtedy ešte nie. Ona mi písala, že jak sa má ona strašne fajn a ja som si stále myslela, že by som sa tiež mala rada strašne fajn, že by som sa rada vrátila, ale to nešlo. Nakoniec po puberte, nejak po 16-17 rokov, to sme si menej písali, ale len čo som sa mohla zase vrátiť, tak ten kontakt sme zase reanimovali. A odtedy je to ešte stále veľmi, veľmi dobrá priateľka. Moja najlepšia z detstva. A čo som ja hlavne, pod čím som ja trpila, som nejak mala pocit, že takú dobrú priateľku veru už nenájdem. A som ju aj hľadala. Zo začiatku to bolo veľmi ťažké, vôbec s deťmi, so švajčiarskými deťmi to nebolo až tak jednoduché zo začiatku, ale takú tú naozaj tak dobrú priateľku som veľmi dlho, veľmi, veľmi dlho. Nakoniec som ich našla dosť, ale trvalo to. Keď ste sa prisťahovali do Bernu, pravdepodobne vás rodičia dali do školy a museli ste sa adaptovať, museli ste fungovať. Po nemecky, ako ste povedali, ste veľmi nevedeli. Ako to vyzeralo? Aspoň ten prvý pol rok. Tak ten prvý pol rok bol náročný, povedzme tomu tak. Mala som, hovorila som všelijaké reči, ale nemčina k tomu nepatrila. A švajčiarska nemčina už vôbec nie. Zo začiatku som mala veľké šťastie, že môj učiteľ nejak veril, že sa to nejak naučím, ako ten učiteľ v Berne, ktorého som ako prvého náhodou dostala. Učil ma vlastne on osobne nemecky, opravoval moje úlohy, dával mi detské knihy, ako úplne pre malé deti, hoci medzičasom som ja už čítala vlastne knihy pre dospelých vtedy, ale som začala zase úplne zo začiatku vlastne. Jediné, čo som vedela, bolo počítať, ako matematika, to nebolo problém, lebo čo bolo nepríjemné, ako veľmi nepríjemné. Som bola vlastne urazená, že však som ja už chodila do tej 5. triedy, iba jeden deň, ale predsa. A potom v tom Švajčiarsku ma zase strčili do 4. Lebo tu začínal školský rok vtedy na jar a v Československu na jeseň, tak namiesto, aby ma dali do tej 5., ma dali do 4., čo bolo tiež veľké šťastie nakoniec, lebo som v tom pol roku, hoci som tu tie dve reči, čo sa tu hovoria vlastne, nemecký a švajčiarska nemčina, vôbec neovládala, ale som dostala šancu sa to naučiť. Plus ten učiteľ bol taký dobrý, že ma poslal ako do vyššej školy, vtedy to bol práve prekrok z tej 4. do 5. dôležitý prekrok, keby dôležitý prekrok, čo sa týka ďalšieho vzdelania, keby som sa nebola tam ďalej dostala, by som nebola mohla študovať a všetko to, alebo možno neskôr, alebo oveľa ťažšie, ale on hovoril, však ona sa to naučí a že
veľa detí museli robiť skúšku a mňa pošal proste bez skúšky ďalej. Tak, bol to taký psychologický moment, taká vzprúha, nejaký stimul, že ste dosiahli úspech v tom takom postavení relatívne diskriminovaného cudzinca alebo malého dievčaťa, ktoré neviem, je v izolácii. Neviem, či to bol až taký... Ja som bola stále vlastne... Teoreticky by to mal byť taký psychologický moment, ale ja som bola stále taká trošku urazená, že stále v tej štvrtej triede. Áno, dobre, no tak samozrejme, že sa dostanem do piatej a samozrejme, že sa dostanem do tej lepšej školy. Však ja som bola v Bratislave vždy najlepšia v mojej triede, tak ja som to nepochopila celkom. Trošku ma to možno ukludnilo, alebo už som to nebrala až tak osobne. Že ma teda do tej štvrtej triedy dali že som už netrpila natoľko pod tým, že som teda zrazu najhoršia z tej najlepšej, ako z tej prvej, ako posledná, ale ináč to nebolo až tak jednoduché. Ako druhé deti sa nechceli. Sedela som sama, ako vedľa mňa jediné iné dievča, ktoré tiež bolo ako sama neakceptovala, bola taká dcera od sedliakov, nie veľmi múdra, aby som to tak neutrálne povedala. Veľmi silná, taká tučná proste. A vedľa tu ma posadili. Ako normálne deti by si vedľa mňa nesadli. Vlastne taká pozícia outsidera. Jasne, ako prvých pár dní som bola ako veľká atrakcia. Všetci chceli odo mňa vedieť, že ako to je v tom Československu a ako to je tá emigrácia a všeličo chceli vedieť. A potom pár dní ten záujem nejak zmizol a potom išlo o to, že som proste inakšia, že som iná, že moja mama pracuje, ich mami nepracovali. To v roku 68 vo Švajčiarsku možno 5% žien s deťmi, keď mali nejaký, chodili zarábať a skôr 2%, alebo 1%, neviem, málo, veľmi málo. Tak to bolo, my sme boli exoty. My sme boli tí, ktorí umývali riad večer po 9:00 a to sa nesmie. Nikto nám to nepovedal, ale proste potom ľudia s nami nehovorili, lebo my sme boli tí cudzinci, tí, čo nemajú šajnu, ako veci fungujú. Keď sme cvičili v škole, tak ja som cvičila, ako ma učili bosonoha, tak to nešlo, ale nie, že by mi ako milo povedali, hej, potrebuješ cvičky, musíš si dať čo, alebo tenisky, alebo dať čo, na nohy dať, tak mi proste vyhlásili tá staff menu, to sa nesmie. To, som sa veľa vecí naučila, čo sa všetko nesmie a bolo tam toho dosť. Život vo Švajčiarsku 50 rokov vlastne znamená veľkú časť osobného života a prakticky celú kariéru. Neľutujete? Naopak. Čo sa týka kariéry, ja neviem, ja som nikdy kariéru nehľadala. Ja som vždy robila to, na čo mám chuť, ale myslím, že som toho dosť dosiahla ako náhodou, lebo som mala šťastie, pravdepodobne. A to by som v Bratislave pravdepodobne nebola dosiahla. A pravdepodobne by mi to nebolo pomohlo, že som bola ako najlepšia v škole. Tuto som nikdy viac nebola top. Nakoniec gymnáziu som sa dostala, čo ja viem, som bola medzi
trojmi najlepšími, ale nikdy som nebola najlepšia. Nikdy to nebolo tak, ako v Bratislave, že keď druhí písali testy, že ja som opravovala, že ja som nemusela. To už nebolo. Ale moja, ako to poviem, ja som, medzičasom som Švajčiarka, mám švajčiarsky pas od 20. roku. Keď som mala 20 rokov, som sa ako dala naturalizovať, bolo to dosť komplikované. Mám švajčiarskych priateľov, mám tzv. Švajčiarsku novinársku kariéru. Nikto na to nepríde, že keď hovorím po švajčiarsky, keď hovorím po francúzsky, po taliansky, nikto na to nepríde, že som Slovenka. Nikto to nevie, alebo musím to povedať. Ale som stále ešte Slovenka. Ako počítam napríklad po slovensky dodnes. Hoci už 40 rokov, 50 rokov, pardon, 50. 50 rokov už tú reč iba zriedka hovorím. To mi ostalo.